No, my sme šustali cukry. A nešli sme, a nefoďme. No to určite vypije, ak ten ruský dedo. Pani, to ja nemôžem mu povedať. Chvíľočka. Sloj tu, prestaň, Mojko, prestaň. Dobre, pani, tu poďte sa, vynujte. Žalujte ma. No, dávajme. Ty chceš ten, to nechci ten? Cenky. Cenky? Cenky, vnúka. A ty chceš Tu ruby? vnúka, pani, No. tu vnúka to dajte. Nie, tak naopak. Tu ten čenky. Tak, dobre. No. A Počkať. keľo mám fúkať? Pustíme Vám povie ráne. kolega. Oj, táto veľa bude Dobre, tam. dobre. To môžete Dávaj, fúkať. hej, do No, piči. fúkajte. No, Keľo. fúkajte. 5 sekúnd. Povie vám kolega, kedy to. Poďte. No, Ešte raz, dlhšie. piči tam. Musíte vytrimať zdať, co ne? Sa mi povedz, keľo mám No ja vytrimať. vám poviem, no poďte, ja vám No, poviem ešte. dávaj, Chvíľočku, hej. chvíľočku. A už to dosť. No, Vydržte, kľud, pani, kľud. Dosť, to do piči. Dosť! No, Dobre. teraz fúkajte. A dlhšie. A pekne, jak do balóna. Hej? No, Jak do balóna. poriadne sa vychnite. No. Čekaj, ja Poriadne. nezapernem. Ešte. Dobre. Vyberte sobie cukrík Máte na pamiatku? na pamiatku. Bude, dobre, bude. Budeme to riešiť zajtra. Čo? Budeme to riešiť zajtra. Čo chcete riešiť? 1,28 mg. Dobre. 2,5.